Čím sa Ježiš líši od zakladateľov iných náboženstiev? Poznáme mnohých zakladateľov náboženstiev. Sú to Laoc, Buddha, Guru Nanak alebo aj Ježiš. Ale prečo by sme mali veriť práve Ježišovi? Keď sa pozrieme na Ježišov život, zistíme, že Ježiš bol úplne iný ako ostatní zakladatelia náboženstiev. Kým oni hovorili o Bohu či bohoch, Ježiš radikálne vyhlásil, že on sám je Bohom. Dokazoval to tým, že odpúšťal hriechy a odhalil, že Božie meno zo starého zákona sa vzťahuje na neho. Tieto Ježišove tvrdenia nie sú neskoršími výmyslami učeníkov, ale boli ťažiskom sporu medzi Ježišom a jeho súčasníkmi už vtedy. Z toho vyplýva, že Ježiš nebol jedným z mnohých múdrych učiteľov v histórii ľudstva, ktorý nám rozprával o Bohu pekné veci. A ani nechcel, aby sme ho takto chápali. On vyhlásil, a to dosť jasne, že je Božím synom. A teraz máme 3 možnosti. Čak Ježiš vyhlásil a veril tomu, že je Božím synom, ale nebol ním. Musel by byť blázon. Ale nie len taký hociaký, ktorý vo zvieracej kazajke poskakuje po lúke. Bol by priam nebezpečný. Druhá možnosť je, že Ježiš síce vyhlásil, že je Božím synom, ale dobre vedel, že to tak nie je. Potom by bol prvotriednym klamárom, ktorý vedie ľudí k rúhaniu a omylu. Tretia možnosť je jasná. Ježiš vyhlásil, že je Božím synom, a naozaj ním bol. Máme tieto 3 možnosti, ale ktorá z nich sa zhoduje s realitou? Ktorá je pravdivá? Je Ježišovo posolstvo o nekonečnej Božej láske, láske k blížnemu, vzájomnom odpúšťaní, delení sa a dokonca o láske k nepriateľom hádam zvráteným posolstvom? Je jeho konanie až po dobrovoľnú smrť konaním nejakého blázna, ktorý žije mimo realitu? Či môžu jeho podobenstvá o Bohu a jeho kráľovstve pochádzať z pometenej mysle? Alebo sa hádam podobá jeho život na život klamára, ktorý podvádza a klame ľudí? Čo by z toho mal? Bohatstvo, uznanie či moc? A čo z toho mali jeho učeníci? Zomreli násilnou smrťou. Ježiš nemohol byť ani bláznom, ani podvodníkom. Jeho posolstvo je tak jasné a pekné, že sa zhoduje s tým, čo o sebe hlásal. Jeho slová a skutky sú dôkazom toho, že je Božím synom. Ježiš, blázon, podvodník či pán? Viac možností nemáme.